nám hovorili, že dávajte si pozor na svoje myšlienky, tak to vôbec nebolo o tom, ste si niekedy uvedomili. A keď to pustíte, že prestanete naháňať každú myšlienku, tak vlastne spadnete do tela, z tej hlavy do tela. A čo sa stane potom? Tak stane sa to, že vy už nie ste iba hlava, mysel, ale ste telo, mysel. Čo to znamená? Znamená to, že tam sa spojí ten komponent mysel a komponent telo do jedného celku. A tak to vždy o tom aj bolo. No len nám to prekrútene hovorili a my sme to potom prekrútene robili a mal to vlastne efekt nejaký nulový. Tak ako náhle som si toto uvedomila, tak už to bolo všetko inak.